taká smola. Už zasa je tu ten smiešný plukovník Hatý. Helano sa spievať! My sme riadka podivná, ktorá za úroku má. Iba jeden cieľ, iba jeden smer. Raz, dva, tri, štyri. Iba kráčať tam a sem. Iba šlapať sem. Patrola džungla. Oh! Máme hrubu kožu, hej, treba vlečieme sa v nej. Čelom za dva stáť, hovor hore mať. Raz, dva, tri, štyri. Chce sa nám už zakrápať. Stáť! Počkajte chvíľu! Stáť! Oh!